Cesta z Mongolska do Európy. Po ceste som našla archeologické nálezisko v jaskyni. Zdá sa, že toto miesto je prepletené históriou. No, stvorené dvere, ešte tam nebola. Tož to. Či to môžem? Môžem, nemôžem? To je to schodíko. Nejde. Človek sa aj nenazdá a vojde niekomu do domu. Dobrý. Dobrý deň. Zdraste. Jeminky, že dobrý deň. Zdraste. Sorry. Ja nič. Ja len смотрим. To što? No, takýto trapas sa občas stane. Ale rána sú pre mňa stále výzvou. Dobré ráno. Nikde sa mi nechce ísť. Prší. Takže uvidím, že čo s tým. Opúšťam moje sislovisko. Vydávam sa na nebezpečnú cestu na záchod. A po návrate ma napadla jedna vec. Brďo, čo by som mala šetriť, tak sa tu na tom ohrievam. Akože je zima, lebo je zatiahnuté. Takže sa tu ohrievam ešte na zbytku. Už mi toho moc nezostáva, takže budem musieť buď zohnať, alebo počkať do Kazachstánu. Uvidím, ako sa to porieši. Ranná kaša musí byť. Sice som nadala trošku menej vody, takže to bude zrejme také tuhšie, ale aspoň to bude sítejšie. Toto tesneníčko, prosím, pekne mi ušlo tam do tej dzúrky, takže som to našťastie vyslobodila. No a dneska sa musím dostať autostopom do Solnečnoje, do také dedinky, mestečka, také dačo, také menšie mestečko možno, pretože nestíham s vízami, mám už len 12 dní do konca víz, takže a ešte z toho Solnečného teda sa pokúsim ísť ako peši a uvidím, koľko kam prídem. No a tak, no. Ono, musím ísť teraz trošku autostopom, pretože potom sa ťažko zháňa nejaký odvoz tam, kde si ich proste na tých bielých cestičkách, tam väčšinou fakt moc proste ľudí ani není. Takže by to bolo potom veľmi náročné, takže je dôležité prejsť vlastne tú bielú cestičku a potom už na nejaké väčšie ceste tam sa vždy dá nájsť nejaké auto proste. A verím tomu, že aj domáci, že by mi pomohli, ale nechcem sa na to zbytočne ako spoliehať. Ak by ste niekedy išli touto cestou, nezabudnite sa pozrieť na stĺp, možno ma tam nájdete. Chvíľami si prídem jak na turistike na Slovensku. Až na tie brezové lesy. Hej, ale toto sa už tu trošku mieša. Pamätajte si, keď chcete odstrániť niečo zo svojho života, nie vždy to musí ísť od koreňa. Niekedy stačí, aby ste to proste len zakryli igelitom. Dosť bolo múdrosti, ide sa ďalej. Keď ma na ulici videla jedna pani, pozvala ma na raňajky k sebe domov. A nie len to. Baňa, teplá posteľ, dokonca mi dali peniaze na cestu. Ale teraz si ukážeme baňu. Vítajte so mnou v bani. Teda, tak to hovoria takejto miestnosti. Prvá miestnosť je vlastne taká, do ktorej prídete, tu sa nezlečíte, neháte stôl veci, máte tu vyterák, všetko.
Toto sú nejaké kitky, to ja nepoznám. Ak by to niekto poznal, tak to popíšte. Tak a teraz už ideme sem. To je teplo. Takže tu sa pekne nahrieva teplá voda. Kamene pekne vyrábajú teplo, parádička. Slúži to v podstate aj ako sauna, kde si môžete sadnúť. Tu mám kyble s vodou na umývanie, dole je odtok a mydlo. Tak, tu je studená voda, ktorá sa mieša s horúcou vodou a aby tá voda bola ako tak znesiteľná. A tak, a teraz už idem na to. A keď si chcete spraviť väčšie teplo, odkryjete, zoberiete to tu a trošku pridáte. A po takej bani je radosť oddychnúť si na matráci. Pohostinnosť bola neskutočná a som nesmierne vďačná. Tak, som tu so Светланkou. Люба. Можете порасправить, да, чё? Здравствуйте. Ну, мы вот здесь в России, в нашем доме оазисе. Приезжайте к нам отдыхать на Алтай. Тепло, природа свежая, свежие яйца, молоко. Что еще могу сказать? Накормим, напоим. Вот приезжала к нам вот самая хорошая девочка. Здесь отдыхала у нас. Мы вот передаем привет ее родителям, маме и папе. Хорошая девочка. Слава Богу за нее. Рады гостям, всегда рады. Особенно таким далеким. Приезжайте в гости. Ďakujem krásne za všetko. Spasíva mnogo. S dobrými ľuďmi sa ťažko lúči, ale pri odchode ich rodičia prišli na takejto mašinke. No musela som si to takto natočiť. Človek normálne blízko. Človek normálne len, že vyjde z bezpečia od Svetlánky a už normálne to tu na mňa hrmí. Nedaleko odtiaľ stála cerkev. A tak som sa s modlitbou na perách opäť vydala na cesty. Opäť na cestách. Nastáva otázka, je to Mariška, alebo to není Mariška? Mariška rastúca vo voľnom prostredí na Sibíri. No, to vám ja nepoviem, ja sa na toto není moc veľký odborník. Tak, znova na ceste, trošku popršalo, občas pohrmí, uvidím, či ešte niečo príde a pomaličky sa pokračuje na ceste. Takýto fajný potoček som akorát našla, možno je to dokonca aj prameň, takže paráda. Normálne som prvýkrát za 40 dní či koľko na ceste, tak som uvidela sliepky. Som bola úplne šokovaná, že tu majú aj niečo iné ako ovce, kozy a podobne. Ale normálne, že som videla sliepky. Ja viem, taká hovadina, ale keď nevidíte niekoľko, proste cez mesiac nejaké sliepky a pritom vidíte toľko iných zvierat, toľko dobytku a tam nie sú žiadne sliepky, tak potom vás poteší už aj takáto malá drobnosť. Tak človek si ide po moste a kuk, diera. Šibnutý pes. Normálne divoké prasa.
To žerie odpadky, moje nervy. Dúfam, že sa po mne nerozbehne. To by bol môj koniec. Počujte, ale takto do plaviek neschudnete, keď na odpadkoch sa budete pásť. Takto neschudnete, veru. Sergej ma zoberie do Čarišskoje. Čo už bolo úplne neplánované, pretože mi zastavili na ceste a nechceli opustiť, až keď som nenasadla, tak som odsadla a chvíľu ma vozili a potom, že keď on pôjde do Čarišskoje, tak ma to dobre je tam, ale začalo hrozne moc pršať, takže asi aj dobre. Aká ma moja cesta zavedie ďalej? To uvidíte na budúce. Ďakujem za vašu sledovanosť a podporu. Ak ste tak ešte neurobili, zdieľajte, komentujte a odberajte. Tak, do svidania, vážení.